Čaute. Dneska si ukážeme. Jak to? Už to dobre. No dneska... Áno. No dneska si ukážeme, ako si stiahnuť mobil. No takže... Dáme internet. Počkajte, sa som klikol. Dáme, že... ulož... to. Vlasto. Áno. Takže tak. Myslím, že som tu nedošiel. Áno. A... Dáme si ako si stiahnuť mobil. Áno. Ale už viem, ako sa robí tvoj vajíčkový šalát. A dáte si, že zip. Áno, zip. Kliknite na to. Na to stiahnuť. No a napíšete toto. A potom to budeme mať. To bol môj prvý vlog Figaro. Naschledanou.